V úvode ďalšej časti našej relácie sa udobríme. Budeme sa rozprávať s mediátorkou Broňou Švehlákovou, ako riešiť rodinné konflikty. Zavedieme vás do starého mlyna, v ktorom žije výtvarník Peter Stankovič. Miloš Bubán predstaví svoje cesty a bude hovoriť aj o chudnutí. No a budeme aj cvičiť, ale nebojte sa, bude to len posediačky. To všetko v piatok v klube Na trojke.